Čaute, motorové ďaci, pozdravujem vás znovu v tento krásny deň, aj keď v kalendári nám dneska svieti meno Pankrác a prichádzajú traja studení muži. My tu máme takýto krásny slnečný deň. Sme na východe, kde nič není, ako všetci dobre vieme, ale my tu máme napríklad toto skvelé počasie. Máme tu tieto parádne svetoznáme vinice, z ktorých víno sa dostalo na mnohé kráľovské dvory a dodnes tam chodí. Takže nie je pre vás asi tajomstvom, že hovorím o Tokaji. Máme tu takúto parádnu vyhliadkovú väžu. A ja sa posledný týždeň vozím takisto na jednej skvelej a luxusnej záležitosti a luxusnom stroji, ktorý tiež nie je úplne bežný a hľadal som spôsob, ako ho predstaviť. No a aj preto je tu toto auto, ale nemusíte sa obávať. Nepretransformoval som sa ešte na autožurnalistu. Je to síce to najlepšie, čo sa dá kúpiť od Mercedesu, hovorím o triede S, ale ja jazdím dnes, tento týždeň, samozrejme na motorke. A ktorá iná motorka pasuje luxusom a svojim zameraním k takémuto autu? Ako Honda Goldwing. Už minulý rok sme túto motorku predstavili. Mali sme ju aj vo verzii s manuálnou prevodovkou, 6-stupňovou, aj vo verzii s automatom. Tohto roku som ju zostal znovu k dispozícii. Samozrejme, že som na nej precestoval z Bratislavy do Košíc a užíval som si celý ten týždeň v sedle toho všetkého, čo táto motorka ponúka. A hľadal som spôsob, ako ju predstaviť nejakým iným spôsobom. Ak chcete vedieť všetky tie detaily, ako tá motorka funguje, čo všetko obsahuje, ako sa to ovláda, ako funguje spiatačka a podobne, aké sú rozdiely medzi tým manuálom a automatom, tak si pozrite naše minulé video, ktoré tu nalinkujem. Teraz by som skôr porovnal tieto dve záležitosti a povedal viac o tom, na čo tá motorka je a pre koho je určená. Goldwing je motorka, ktorá maximálnym spôsobom rozmaznáva svojho majiteľa. Na Goldwingu nájdeme veci, aké na žiadnej inej motorke viac menej nájdete, alebo nájdete iba na niektorých podobne zameraných turistických modeloch. Je napríklad airbag, ktorý nájdete na jedinej motorke na svete, a to je Goldwing. Ale to nie je vec luxusu, ale to je vec zrovna bezpečia. To, čo Goldwing má, je samozrejme veľký farebný, plnefarebný infotainment s autorádiom, s konektivitou, Bluetooth, či už na sluchatka, alebo tieto reproduktory, kde obaja cestujúci za jazdy bez problémov počúvajú či už rádio, alebo svoje MP3 bez problémov do rýchlosti 100-130 km za hodinu. K luxusu patrí samozrejme elektrický štít, ktorý si nastavíte za jazdy ako chcete. Vyhrievané sú rukovete, vyhrievané sedlo jazdca. Spolujazdec má svoje vlastné vyhrievanie. Nemôže chýbať elektronický podvozok, tempomat. Táto verzia je samozrejme ešte k tomu automat. Automat je dvojspojka, ako býva u Hondy zvykom. A je to automat 7-stupňový. Má viacero jazdných režimov, ktoré sa prepínajú. Športový režim, ekonomický režim, aj režim do dažďa. Všetko to riadi vlastne aj trakčnú kontrolu, ABS-ko a samozrejme aj to nastavenie toho podvozku. Nastavuje sa aj predpetie podvozku. To, čo tu vlastne je maximálny luxus pre obidvoch. Spolujazdec má takéto veľké sedlo, opierky na lakte, sedí si pohodlne a pohodlne sa väzie nohy má na takýchto veľkých plošinách. To je vlastne to maximum, čo si na motorke v dnešnej dobe viete predstaviť. Samozrejme, k tomu všetkému je dôležitý aj motor a ten je pre Goldwing rovnako unikátny. Bavíme sa o boxeri, v tomto prípade 6-válec, 1800. To asi najpodstatnejšie číslo, ktoré pre tento motor je 170 Nm krútiaceho momentu, inak 126 koní výkonu. Neskutočný zvuk, ktorý vám môžem rovnako ukázať. A s tým súvisiace, hlavne s tým krútiacím momentom súvisiace obrovské zrýchlenie, ktoré napriek tomu, aká je to veľká motorka, tak len tak nenájdete. No, a keď sme si predstavili trošku toho luxusu v podaní motorky, tak si môžeme pozrieť aj tento Mercedes, čo majú spoločné ďalšiu vec, že sú bezkľúčový systém, bezkľúčové zapaľovanie. Toto je z Goldwinga, toto je z Mercedesa.
Kým motorka, kým Goldwing má 380 kg, tu sa bavíme približne cez 2 tony, 2200, povedzme, podľa výbavy. 6 válec boxer, 6 válec vidlicový, 1800 3 liter. Tu je samozrejme diesel, tam to je benzín. 170 Nm krúciaceho momentu Goldwing, 640 Nm auto, Mercedes. A tých 126 koní versus 254. Samozrejme, S-ko má plnú výbavu, ktorú si dnes v autách viete predstaviť. Ten luxus vidíte všade okolo. Ten rozdiel je hlavne v tých elektronických systémoch. Môžeme si aj naštartovať. Veľa počuť nebudete. Tu ide hlavne o ten luxus a všetko je tu. Ten zvuk je utišený na minimum. To, čo majú ďalšie spoločné, je určite luxusné sedenie, samozrejme Mercedes, kožené, ventilované, klimatizované, masážne sedadlá. Také niečo u Goldwingu síce nenájdeme, ale to sedenie je v koži a aj, hlavne aj pre toho spolujazca je hyperluxusné. Vo svete motoriek málo porovnateľné, iba s pár kuskami, ako som hovoril. Tie najväčšie rozdiely, asi v čom tie autá sú dneska popredu, sú tie asistenčné systémy, čiže distančné, všakade aké systémy varovania prechodu, udržovania v pruhoch. Tempomat tam síce je, ale úplne bežný, normálny, iba udržuje rýchlosť. Tu je tempomat, ktorý dokáže sledovať auta a premávku, dokáže udržovať vzdialenosť, dokáže dokonca zastaviť, dokáže sa pohnúť v tej zápche, dokáže zdetekovať rôznych chodcov a má to ten systém núdzového zabrzdenia. A toto auto je jedno z tých, ktoré dokáže dokonca šoférovať samo. Keď jazdec dá ruky z volantu, dokáže udržovať smer. Funguje to samozrejme len nejaký čas, nejakých 15 sekúnd, pretože tá legislatíva k tomuto ešte nie je, ale Mercedes tvrdil o tomto aute, že je to jedno z prvých, ktoré tú autonómnu jazdu úplne by zvládalo. Takže v tomto smere sú tie auta dnes o hodný posun vpred. Čo ale nezažijete, alebo len čiastočne sprostredkované, máme tu panoramatickú strechu. To som ju zrovna zavrel. Máme tu panoramatickú strechu, ktorá sa dá otvoriť, ale to je jediný spôsob, akým si približíte, trochu pustíte vzduchu do tohto interiéru, ale na motorke toto máte vždy. Jazda na Goldwingu oproti tomuto je určite rozdielna hlavne v tom, že je to stále motorka. Ten Goldwing, aj keď vyzerá ako strašne veľké a ťažké ozrutné niečo, áno, má 380 kg, áno, je to veľké a ťažké, ale je veľmi dobre správená a tá motorka má stále jazdné vlastnosti motorky, perfektne sa naklápa, perfektne sa z ňou jazdí. A možno v porovnaní s autom by bolo lepšie porovnanie ako s limuzínou, s nejakým kabrioletom, len kvôli tomu pocitu toho, poviem, vetru vo vlasoch, ktorý v kabriolete zažijete a na motorke sprostredkovane cez prilbu. Takže dvakrát luxus z dvoch rôznych svetov na štyroch kolesách a na dvoch kolesách. Asi je vám trošku aj jasné, že napriek tomu, že si tu užívam tento deň, tak ani jedno z týchto vozidiel mi nehovorí pane. Možno nie som úplne cieľový zákazník pre nich, možno som ešte príliš mladý a nedorástol som na to. Ale pravdu povedať, ak by som na 60-ku dostal darčekom jedno alebo druhé, vôbec by som sa nehneval. To vám poviem. Moje srdce však stále inklinuje k motorkám oveľa viac, takže vôbec by mi nevadilo, keby ten darček bol v podobe toho dvojkolesového. Aj keď na mňa bude pršať, aj keď zmoknem, aj keď mi bude možno niekedy zima, napriek tomu vyhrievanému sedadlu a tak, predsa len ten zážitok z jazdy na motorke ma zatiaľ drží a ma hodne baví a preto môjim favoritom je toto. Na druhej strane možnosť odviesť sa v takomto aute bola tiež na nezaplatenie a som za to nesmierne rád, za ten dnešný deň, ako vyšiel, a dúfam, že som aj vám priniesol taký trochu inakší pohľad na to, na tieto dva, povedal by som, výnimočné stroje. Ešte raz spomeniem, že pokiaľ sa chcete naozaj od Goldwingu dozvedieť do detailu všetko možné, tak si pozrite náš minuloročný test, kde je aj to porovnanie s jeho predchodcom. Toto video je predsa len trošku iné ako naše bežné redakčné videá. Napriek tomu dúfam, že sa vám bude páčiť. Ja vás teda pozdravujem z Tokaja. Prídite sem, prídite sa pozrieť aj na ďaleký východ. Máme to tu krásne. Prídite sa pozrieť na vyhliadkovú väžu. A samozrejme v miestnych dedinách si môžete zakúpiť
parádne víno. No a vidíme sa pri ďalších videách a verím, že zostanete verní Motorrad.sk. Majte sa pekne.